To, čo ťa dnes bolí, možno vôbec nesúvisí s dneškom. Je možné, že stále žiješ z minulosti, aj keď to vôbec neuvedomuješ. To je ďalšia z vašich otázok. Nesiete si sebe staré zranenia zo vzťahov, ktoré sa nestihli uzavrieť. Nedorozumenia, sklamania a odmietnutia. A tie sa zapisujú do nášho tela ako napätie, bloky, nespavosť, strach, nedôvera. Ako to spoznáš? Keď niečo silné prežívaš a tá bolesť je neúmerná v situácii, znamená to, že si nevyplavil minulosť. Je tam echo starého príbehu. A ako to riešiť? Vedomé dýchanie, čistenie emočných kódov, práca s podvedomím. To je to, čo robím v metóde Kód víťazov. Pomáham ľuďom uzavrieť to, čo už malo byť dávno uzavreté. Pretože iba vtedy, keď sa pustíš do minulosti, môžeš naplno zažiť prítomnosť a zmeniť budúcnosť. Začni dnes. Viac nájdeš na tibormichalko.com. Ja som Tibor Michalko a som autor metódy Kód víťazov. Teším sa s tebou na stretnutiach, na pravidelných večerných stretnutiach metódy Kód víťazov.